Sponzorom relácie je firma PS Parkety, priateľ vašich nôh. Armwrestlingová Pneutobliga už pozná svojich víťazov, ktorí sa zúčastnia majstrovstiev Slovenska vo Vavrečke. Snáď sme objavili ďalší armwrestlingový talent z Oravy. Armwrestlingová Pneutobliga završila svoje tohtoročné dianie v Rabči. Opäť sa predstavili kvalitní adepti na postup na majstrovstvá Slovenska vo Vavrečke. Už takýmto spôsobom začali aj iné armwrestlingové osobnosti. Tak samozrejme, ja sám som z tejto súťaže vlastne vyšiel a stal som sa niekoľkonásobným majstrom sveta. Tak sú tu veľmi dobrí borci z Rabče. Prišiel dnes jeden veľmi dobrý chalan zo Skalice, takisto z východu. A kopec našich oravských chalanov, len hlavne je chcieť tvrdo na sebe trénovať, makať a samozrejme držať tú životosprávu a tvrdé tréningy, bez toho to nejde. Genetika je jedna vec a samozrejme tá profesionálna úroveň toho športu je druhá vec. Prítomný bol aj prezident Slovenskej asociácie pretlačenie rukou Marian Čapla. Ten takýmto aktivitám nemôže povedať nič iné, len ďakujem. Som privítal túto aktivitu na Orave a tie skúsenosti ukázali, že tá súťaž bola veľmi úspešná. A ja verím, že na majstrovstvách Slovenska v júni vo Vavrečke sa nestratia víťazi a že tak ako Ľuboj Agnešák sa objavil práve na tom krajskom, na tých krajských majstrovstvách prvýkrát, tak aj tu sa zase objaví niekto, kto bude pokračovať. Ako by si zhodnotil tieto tri akcie, ktoré sú pod tvojim patronátom? Tak ja by som to zhodnotil veľmi pozitívne. Určite tieto akcie prinesú do slovenského pretlačania nejaké nové mená, nejaké nové talenty. Budeme si to môcť pozrieť na blížiaci sa majstrovstvá Slovenska a uvidíme vlastne, ako títo pretekári stoja v tejto slovenskej špičke a ako dokážu preniesť tú svoju silu a to svoje trénovanie a to svoje vystupovanie na tejto oravskej ruke, ako to dokážu preniesť za stoly vlastne medzi týmito špičkovými pretekármi na majstrovstvá Slovenska. Takže budem z toho sám prekvapený a dosť sa na to teším, ale myslím si, že majú šancu dostať sa medzi tú najlepšiu peťku niektorí, ako to tak sledujem. Medzi víťazmi v poslednom kole sme zaznamenali tradičné mená a nadávačku dominovali Štefán Nevedel v kategórii do 75 kg. Mário Grobarčík zvíťazil vo váhovej kategórii do 95 kg. Martin Grigerek z Vyšných Ružbách nenašiel premožiteľa v najťažšej váhe. Na pravačku sa presadzovali Richard Zboroň, Andrej Kuboš a Michal Caletka. V ženách si víťazstvo vydobila v oboch rukách Iveta Slavkovská. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Sponzorom relácie je firma PS Parkety, priateľ vašich nôh.